Tak začneme teda pomaly. Tretí týždeň, čo by nepovedal, nám už zostáva iba 3 dní, 10 hodín, 18 minút, 50 sekúnd, to je nás. Ale letí ten čas. Už ešte pred týždňom to bolo, že 10 dní, 10 hodín, 18 minút a tak ďalej. A už sú to iba 3. Koľko to už máte? Stovka, hej? Takže ostatní, dá sa to spraviť. Hej, vidíte, že keď vám dá akú chybu, že všade to ide, len na aréne to nejde, tak nie, že aréna je zlá, to máte zlá. Hej, tak, tak, no. A koľko ste ešte nezačali? No, ruky hore. Oni tak orientačne. A dvaja, no najvyšší čas? Dneska štvrtok. Že koľko to ešte nezačali robiť? Aha, nie. Čiže počkaj, nezačali, vy to ani nezačnete. Nie, dobre. Takže 3 dní, či dá sa to, stále máte ešte dostatok času, lebo 3 dní krát 24 hodín, to znamená celkom dosť, to je 48, 72, hej? Čiže 72 hodín plus 10 bonus, hej? To je úplne, že číslo, hej, no nie. Či dá sa, dobre. A ďalšia vec, toto viete, no, kde už je korona? Čo? Veď toto to včera bol taký magický deň, lebo Poľsko hlasilo, Maďarsko a Slovinsko ešte v noci vyšlo. Aha, super. Ako dopadol Prešov s koronou, neviete. Asi nie, lebo výsledky boli, len som dneska ešte nevidel správy. Tam bolo nejaké podozrenie, nie? Že vrátil sa chala nízko z dovolenky. Hej, no, to sú tí, ja ťažko povedať, no, lebo o toho sa odvíja, to si tie namakáme deň. A mám taký dojem, že škrtneme to kvôli tomu, tak nie, že kvôli tomu. James Bond nebude mať premiéru teraz. A to je ten dôvod, prečo rušíme aj namakáme deň, lebo to nemá zmysel. Hej? Že oni ho posunuli, že o 7 mesiacov, lebo sa boja tržie, tak viete, akože teraz ome. Hej, že dajú premiéru a vlastne zakážu kina, lebo to je také, že vhodné prostredie, ešte zavrú dvere, aby korona neunikla, hej. Tak, no, tata. Hej, čiže pravdepodobne niekedy tento víkend to cancelneme, respektíve postponeme. Lebo je asi jedno, že či to bude aj neviem, že v lete alebo po lete, len nech to zdraví všetci zvládneme. Hej, že v pohode, lebo tak my sa môžeme síce uchechtávať, že tak my sme mladší, no síce vy ste mladší, hej. A že s tými staršími to už je problém, lebo viete, keď prijete ku detkovi a babke, oni vás veľmi radi obímu, lebo ste ich. A vyboskávajú. Vy ich nemusíte, oni stačia, že vás. No, tak to už je problém. Dobre, takže aby sme sa tomu vyhli, tak zrušíme to. Tento dátum. Uvidíme, že na kedy to potom posunieme. Dobre, takže tým pádom, vo štvrtok vám nič neodpadne. Hej, tak to ste radi. Tak a my môžeme ísť aj teda ďalej na tú dnešnú tému. Dobre, Dnes sa pivko kľudí aj na prednášky, nemám problém, no. Áno, Nimos, to znie tak chlapsky. No, dobre, basic data. Za to bolo zime. A ste sa tam hrali ohľadom nejakých krávy. Ste tam hovorili o tých, že budú aj typov zábavy. Pamätáte si, no, skúste menovať. Základnou veľa je typy. Info. Double, car a iné. Hej, bull. No, bull možno, že až tak nie. Lebo tam je urobená asi jedna finta. Budeme o nej rozprávať. To je ťažko povedať, že dneska nie. Hej, to je práve to nie, tak by až to na budúce. To ale nevadí. Hej, čiže to boli základné údajové typy. A teraz si predstavte, že ste dostali parametroje, že vypujete verziu pre ďalšie generácie, čo sa také označuje, že NG, že Next Generation, magického akademického informačného systému, takže MICE. Takže MICE NG. Hej. No a teraz, v rámci tých schopností, ktoré máme, tak jedna z NG, ktorú tam budete modelovať v tom MICE, tak bude určite, že osoba. Hej, teraz nemôžem to nazvať, že študent, lebo je upratovačky tam budú, hej. Nemôžem to nazvať, že upratovačka, lebo je študenti tam budú. Takže nejak tak obecne to môže byť aký, že user alebo osoby. Takže dajme tomu, že niekto je, že osoba. A skúsme to teda, že trošku že namodelovať spolu, hej. Tak ja tu začnem nejaký, že person.c
A len začníme sa rozprávať o tom, že čo by sme o takej osobe v tom magickom akademickom informačnom systéme mohli vedieť alebo poznať. No, skúsme. Pohlavie, takže sex. Hej. Dobre, ďalej. Vek, age, výborne. Name, výborne. Tak aj sex surname by nebolo zle. Po niektoré aj mydle name, ale tak na to sa už kašleme. Ďalej. Čo? Plat, počkaj, študent. No, síce... E-mail, to by chcelo. Čo ďalej? Birth date, day of birth, či deň narodenia. Hej, birt daj. No, hej, od... Birth... Dob, hej. Dobre, ďalej. Nejaké ID, výborne, ďalej. Honé number, jasné, ešte ďalej. To už je tam, Peťka. A čo? Twitter, či čo? Stačí. Hej, aj tak pomážeme ešte. No. Tak. A čo? To je dosť dobrá poznámka, jasné. Že keď nezaplatí poplatok na rok, tak viem, kde bývaš. Hej. No, výborný, takže máme. No a teraz... vlastne dobre, tak poďme ešte späť k tomu. Akého typu bude ten sex? Takže skúsme to namapovať na tie C-čkárske záležitosti, lebo toto bol zatiaľ len taký oný, taký ten, že takto to treba štartnúť. Ešte aj tu sú voľné stoličky, tuto. Tam chalani majú bundy, ale oni sa radi posunú. Hej. Alebo tá, no hej, alebo tam. A tu sú aj bez bundy. Hej. Budeš mať blízko ku tabuli. Dobre, namapujme teraz tieto tunáže vlastnosti na premenné v tom C-čku. Tak sex bude akého typu? Char. A bull? No. A to je teraz taký ten problém, hej? Lebo to je vlastne, že čo? Že true, že má sex a false, že nemá, hej? Alebo že aj pohlavie. Takže má pohlavie a nemá pohlavie, hej? Len v súvislosti s tým dnešným gingerom to už nestačia len dve hodnoty, hej? Takže radšej ten char, hej? Takže M znamená, že má a F. No a potom ty, hej. Bo to je, no, dneska, hej, problém. Niekomu, že pozrie a vidí, hej, že M, F, ale niekto pozrie a nedovidí, tak tam je to problém. Dobre, AG. Int, hej, dobre. Ďalej, name, char, dobre, surname, no počkať, počkať, aký char? Char čo? Nejaké pole, hej, tak koľko dáme? A tak, aby dosť bolo, dobre. Char, surname, tak isto, aby dosť bolo, hej. No, e-mail, tiež asi char, a koľko? No, keď to bude, že Sofia Loren, hej, a či, hej, Santa Esmeralda, et, no, dobre. Day of birth? No, toto ináč dobrá poznámka. Tu je otázka, že vlastne, ako sa reprezentuje v počítačoch dátum. No. Hej. Takže... Coming soon. Ide. Int. A coming sa píše s dvoma ma? To je coming či coming? Dobre, díky. Pone. Int. Isto. A čo keď má predvoľbu 0? A keď budeš robiť international, tak je to 0-0. No, tak int asi nie je dobrý nápad. Tak char, dajme tomu. No a ako dlho? Či ako veľa? Tak dosť, aby bolo. A adresa? Char. Hej, a tu aby bolo dosť veľa. No. Dobre, sedí vec. Pozastavím sa pri age. Lebo tak, ako to máme teraz, tak je to dosť... Čo tam máme? To je... môže, hej, teraz tam to tak, že to tam vie zadať, a to nie je problém. Čo môže mať 2 miliardy rokov? Môže, ale to nie je až problém.
januári mali sme update a všetky píše lebo jedna. Hej, takže Jožko má 24 rokov, ale v januári má 25. Rozumiete? Čiže problém je vlastne, že kedy pohnem celým tým systémom, aby som tu jednu tam prekočítal, lebo vlastne neviem. Ak tam ten date of birth nebude mať tie narodiny, lebo teraz to zakomunikované, tak vlastne neviem. V databázovom systéme budete mať takto rok a tam sa budete učiť, že existujú nejaké normálne formy. A toto je porušenie jednej z nich, pretože sa vlastne tento problém vôbec nenazýva, že to sú takzvané dopočítavané polia. Hej? Že proste ticket age musíš také vyvnúť, že plus 1, akurát, že nevieš, že keď. Hej, že explicitne to potrebuješ aktualizovať. Čiže presne to je riešenie, že neriešiť to ako integer, že age, ale to vypočítať to zhodnutý, teda že date of birth, čiže to je takéto odvodené. Rozumiete? Hej? Dneska sa na to teda, že pozne sieme, aj na všetky tie záležitosti, že od minus jeme koľko to pozne vie, koľko, že chard by starčil, lebo už je 3 bajky a teda nie je podstatné, hej, čiže je to len age. No, dobre, ale teraz iný problém ešte v tejto súvislosti. Koľko sme vlastne teraz namodelovali? Jedné. Koľko je na technike študentov, alebo teda, no hej, študentov, za tým hodil. Dosť, hej, že okolo 9 tisíc, pripočítame k tomu zamestnancov, presne ako je 10 tisíc, ale zaokrojíme to, hej, že 10 tisíc ľudí. A teda, že ako toto rozťahneme na 10 tisíc? A to už teda vlastne tam projekt, no, zabavíme si. A vlastne to značne neskončili, lebo vedíte, že sú nejakí študenti, ktorí skončili v Lani. Pred Lani, pred Lani, pred 10 rokmi v Lani, hej, a tak ďalej. Čiže každý rok vlastne ten počet odchádzajúcich študentov a každý znovu prichádzajúcich to tu nejakú kumuluje a vlastne znamená, že tá databáza, ktorá tam je, tak každý rok, že vzrastie o nejakých, že 10 tisíc možno, že ľudí. Chápete? Hej? Čiže to vlastne, ak sa bavíme o čo sa 10 tisíc, tak za tie roky, čo ten mali zbeží, tak to možno, že bude, že 20 tisíc alebo 30, hej, že kto vie, že koľko tých ľudí v tej databáze je. No a my tu riešime práve jeden. Takže jeden nápad, taký bol vážny, CTRL-C, to je to pokutie, to je to vlastné, a no dobré, ale tak počkaj, keď robím Ctrl-C, Ctrl-V, tak mi už prekladá zpätne, lebo mi povie, že vlastne, že sex, age, tam už sú zadeklarované, čo tam existujú. Takže konflikt názov. No. Tak teraz, ja to riešim. Bo jeden nápad mohol byť, že pole použijeme na pole. A že to pole bude dostatočne veľké, aby tá, že minimálne zvládol ten počet tých študentov, ktorí sú tam, že dneska tam sa. Takže nech mám minimálne až 10 tisíc položiť. No čo znamená, že teraz, že car sex bude, že pole o 10 tisíc položiť. A teraz budem vedieť, že každý z vás, teda je tam nejaké, že ID, ktoré môže v tomto prípade, že reprezentovať, že index to pole. Že rozumiete, hej, že túto Jožko, hej, má index 9536. Takže 9536 sexy je jeho pohľavie. 9536 AG je jeho vej. 9 a tak ďalej a tak ďalej. Chápete? No ale že potom je tu nejaký, že Janko a nejako povie, že ja už tam vystojí za nič, tie je naši program, a to už akože báli, odchádza, hej. Ako, sorry, ja by si mal dobrý dojsť. No, čo to urobí na tej databáze? Viete, jeho položka tam niekde sa nachádza, teraz vlastne, že odchádza zo školy, tak asi najlepšie by bolo, že vyhodí to, ale to vlastne nie je. Že zmažem ho úplne z podstatej databázy, proste choď preč. A s tými položkami, čo sú pod ním, tak bola si to byť takto, že posuním, nie? Takže teraz presne tie najhoršie veci tam hovorím, hej. Že keď to posunie, takže vlastne bolo 9536, a odtedy, čo on sa rozhodol, že vyzne zo školy a vedenie podľa, že zmažte ho, úplne ho vyhodite, tak vlastne tým 9536, ale 9535. Čiže tá akože vedba cez tie indexy medzi jednotlivými tými jednoreferenými poliami je veľmi krehká, hej? Že stačí, aby sa niekde dačo po toto a sa to zhrnúme celé. Takže jasné, dá sa takto predpokladať, akože tak nejaký problém sa dať takto riešiť, ale je to... ...bumus. No, tak, jak to riešiť? A čo to tu ešte rozoprávajú o alternatívu? Takú alternatívu, jasné, tak napríklad. Viem urobiť 10 tisíc premenných sex. Vieš, lebo sex 9535, potom čo ono vyšiel, je jeho. A tvoja bude možno, že 1024.
Rozumieš? A teraz, že to sú zaujímavé veci, ktoré vtedy keď porovnávaš. Lebo teraz, že keď hľadám, alebo teraz, že keď robím nejaké usporiadanie, tak vlastne potrebujem porovnať každú jednu premenu s každou druhou. To je vlastne, že main 1024, že či nám to nie je menšie ako main 9535. Viete, a potom náhodou, akože škola zavolá, že nastúpilo nám to 1000 viacej indiánov, tak poprosím, aby ste zväčšili databázu. No, takže týždňová brigáda, aby tam tých ďalších 1000 porovnávaní do každého toho jedného oného, že to písa. To je ešte väčší gumus, jak s tými poriadami. No? Strakty. Nejaké strakty. A čo je strakt? Je štruktúra, ktorá dokáže udržať niekoľko takýchto hodnot v sebe, aby my ich využiť znovu. Fú, nejaký odvážny typ, že štruktúra. Pascali si taký? Rekord? Nič? To je to, čo o tom ho hovorím. Pitomý si taký? Dictionary? Tak to je vlastne to, o čom mnoho hovorím. A keď tam to má zase výrazne väčšie, je to množstvo. Ale má pravdu. Keby som mal cukrík, tak ti dám. Presne o tomto sa budeme dneska baviť. O štruktúrach alebo o štruktúrovaných údajových typoch. Hej, lebo to, čo my sa tam teraz snažíme, je, že vlastne snažíme sa popísať jednu osobu, a tá osoba môže mať viacero vlastností. A teraz, aby sme to vedeli, že nejako, že efektívne udržiavať a manipulovať s tým, tak dobre mi bolo, aby som to mal nejaké také, že kompaktnej forme, ktorá sa nejaké keby potom, že vie rozbaliť a vie principovať po jednotlivých typov položka. Čiže návrh sa to bude tvárať nejako, keby to bola jedna kremená, a tým, že bude štruktúrovaná, tak bude obsahovať, že viacero údajov. A to nebude ako pole, to bude viacero typov údajov. Lebo o poli obecne vieme, že je homogénne, že ako keby, že každý trvok v tom poli je rovnakého údajového typu. Keď štruktúre tam nebude platiť, lebo už teraz sa vidie, že sex je car, meno je poletárov, age je oni, integer a tak ďalej a tak ďalej. Kápete? Takže s tým sa budeme teraz hrať. Na to sa pozrieme, že ako sa to vlastne celé robí a možno, že prídeme aj na to, že na čo to je celé dobré. Ale to len možno. Dobre, takže poďme na to, ja to začnem teda, že upravovať po troške, že ako vyzerá taká štruktúra. Tak taká štruktúra vyzerá takto. Kľúčové slovíčko je strúct a tú štruktúru nazvem, že person. Začína tu, jej obsah, končí tu, dám bodko čiarku, ešte to trošku odsadím a vlastne hotovo. Čiže to je štruktúra. Môžem tu ešte porobiť nejaké také, že zaujímavé veci, že toto vyhodím, dajme tomu, nech sa netrápime, že nech je to také, že krátke, kompaktné a nech to tam teda máme. Vytvoril som štruktúru person a teraz len pre úplnosť, tu to dám, že int main, vykomplikujem to, zbehol, hej, čiže nič som si nevymyslel, fakt to funguje, preklad, že je s tým nadmieru spokojný, hej, že také veci teda fungujú. No, super, tak sa teraz na to poďme pozrieť. Prvá vec. Ako vytvorím premennú, ktorá bude štruktúry person? Skúste. Chcem vytvoriť nejakého, že Jano. A chcem, aby Jano bol typu štruktúra person. Jak to spravím? Predtým napísať person. Nie. Pred čo? Pred Jano napísať? Pred Jano napísať strat person. Nie. Teda skoro. Čo tam je zlo? Aha, pred tým Janom, hej? No, dobre, no. Čiže struc person, hej? Áno. Presne takto. Potrápim prekladač, že čo si on o to myslí. Takže make, výborne, lebo už napísali iba, že je nepoužívaný, to nám sedí, ale je spokojný s tým, že ako sme to zapísali. Paráda. Hej, presne takto som to teda, že zapísal, presne takto som povedal, že Jano bude typu štruktúra person. To je podobne, ako keby si napísal, že int číslo. Hej, číslo je názov premenej, či to je Jano, a int je typ tej premenej, čiže v našom prípade to je struct person, čiže sedí vec. No, teraz, krátka odbočka. Viete sa stretnúť s kľúčovým slovíčkom, ktoré sa volá, že type def. Ste to už takde videli. Type je celkom taká, že pecká. Čo to slovo asi znamená? Type definition. Hej. Čiže máme kľúčové slovíčko type, pomocou ktorého si viem ja zadefinovať, že vlastný údajový typ. A teraz, že ako to vyzerá?
Prvopovídka môže byť taká, že idem pracovať, dajme tomu, že trošku s pamäťou. Idem pracovať s pamäťou a teraz vlastne, že celkom by sa mi zišiel, lebo s pamäťou keď robím, tak pracujem s bajtmi, ale C-čko nepozná údajný typ, že, ktorý by sa volal, že vyslovný, že bajt. Jasné, keď inkludnete nejaký, myslím, že CPB v tom asi zadefinované, keď nie som si istý, tak tam nejaký ten bajt nájdete. Ale celkom by mi sedelo, keby sa to dbalilo nejaké takto, že by som mal nejaký, že typ bajt, a ja by som vedel pracovať s nejakými zvukovými dátami, že vlastne oni sú tým bajtom. Najbližšie, čo sa k tomu podobá, je nejaký, že char, lebo ten je 8-bitový. A akurát by som to ešte potvrdil, že áno, bude to byte, ktorý vlastne môže nadobúdať hodnoty od 0 po 255, tak by bolo celkom dobré povedať, že bude, že unsigned, že bude neznamienkový. Čiže aby to bolo fakt od 0 po 255 a žiadne od minus 127 plus 128, či opačne? No, jedno alebo druhé. Takže také to vidí. Takže aby to zafungovalo, tak vlastne on to funguje celkom tak, že jednoducho. Ja poviem, že definujem nový typ. A ten typ sa bude volať byte. A ten typ vlastne bude definovaný ako unsigned char. Či char, už bola toho, že takto. Hej. Čiže definujem nový typ, ktorý sa bude volať byte. A ten typ bude zadefinovaný ako unsigned char. A od tohto momentu viem písať niečo také. Ale vlastne je to úplne individuálne, ako keby som to spísal tu takto. Áno. Na chvíľu, hej. Sýchom máme, za chvíľku ti ukáže. Čiže ono... Počkaj, som teraz zabudol, čo mu zabudol, hej. Bolo to celkom mocné. Aha, jaj, tak ku tým štruktúram, hej. Že znie to celkom dobre, lebo to isté viem vlastne, že aplikovať aj tu. Čiže ja viem povedať, že zadefinujem novú štruktúru, alebo teda nový typ, ktorý bude definovaný, počkaj, nie týmto všetkým, ale ktorý bude definovaný týmto tu, hej? Čiže toto je vlastne ako keby ten unsigned char a v mojom prípade toto bude, ja neviem, že veľký person. A v tom prípade ja viem písať rovno takto. Čiže nepíšem tam, že struc person, ale rovno píšem, že person Jan. Hotovo. Chápete, hej? Čiže teraz, keď to vykomplikujem, tak unuse dvary jable, čiže on je v podstate v pohode s tými typmi, v nepohode je akurát s tým, že toho Jana som nepoužil. Je to super, hej, teda, že pekne znížilo to trošku oni, teda to čitateľnosť, teda neznížilo čitateľnosť, ale teda to množstvo zápisu, alebo nemusím písať dve slova, píšem iba jednu, takže paráda, nebudeme to používať. A teda, že prečo? Toto si zvykali však. Čo to je? Čo to je za typ? Kladné celé číslo. Kladné celé číslo, hej. Keď sa pozrite do manuálnej stránky, tak nájdete nejakú takú prvopovídku, že je to unsigned integer type, čiže unsigned int. Of the result of the size of operator. Takže to je jasné, hej. Čiže je to vlastne, že typ, ktorý je vytvorený pre size of, čo size of je nejaký operátor, ktorý vracia, že koľko miesta v pamäti zaberá nejaký údajový typ. Keď sa opýtam, že size of int, vráti mi 4. A logicky ako ten unsigned je kvôli tomu, že vlastne keď sa pýtam, že koľko to zaberá v pamäti, tak asi to nebude záporné. Hej, čiže to taký ten typ, že ktorý je vhodný práve na, ja neviem, že do cyklu for ako počítadlo, lebo to tam nie je vždycky jednotné, aby bolo záporné. Hlavne keď sa z indexy, kde sú vždycky kladné. No, a teraz, problém je akurát, že keď sa na to pozriete, tak toto nie je základný typ. Hej? A otázkou je, že čo to je vlastne zač? A presne je to ten prípad, že on je niekde definovaný pomocou toho kľúčovej slovíčka, že typedef. Hej? Čiže je to typedef, nejaký unsigned int a nazváme to, že size tab. No, a teraz zase, keď vy sa dostanete do nejakého, že kodorského týmu, tak, ja neviem, oni majú už nejakú, možno, 10-ročnú históriu, že robia spolu týchalani, poznajú sa a teraz tam prídete vy, a máte sa akože včleniť do týmu. Hej, takže to neznamená, že začnete chodiť spolu s nimi na team buildingy, alebo aj po robote na team buildingy, alebo cez robotu na team buildingy, ale že sú nejaké pravidlá, ktoré ten tým dodržiava. A jedným z nich môže práve, že coding guidelines, že ako písať ten kód. Hej, lebo oni 10 rokov ho píšu, tak sa dohodli, že tak neviem, túto zátvorka, tak za zátvorkou medzera, tak akože drobnosť, hej, to môže byť. Napríklad mal som spolužiaka, on robil vo firme, ktorá robila Autodesk alebo niečo teda, že pre nich.
A hovoril, že napríklad u nich je zakázané používať makra. Hej? A teraz si spomeňte na Emu v zime, ona ich mala veľmi ráda, hej? Som ich veľmi často videl v jej prednáškach, tak, no, tak by musela zmeniť kus svojho života, hej? Ak by sa tam chcela zamestnať. Hej? Lebo oni to majú vyslovene, že zakázané, lebo hovoril, znižuje to čitateľnosť. A čo sa týka toho typedefu, tak existuje Linuxové jadro a od toho roku 1991, čo sa vlastne že vyvíja, tak na ňom pracovalo a aj pracujú tisíce ľudí. A teda, že udržať tisíce ľudí na úzde, aby to písali nejak že zrozumiteľne, lebo tak zase ak to poznáte, tak oni to síce píšu, ale nakoniec to na vrchu príde k tomu jednému Linuxovi programátorovi, ktorý povie, že áno, ten kód bereme, alebo nie, ten kód nebereme. A zrejme, akože on je taký, že hodne nervózny, taký, že prchý, tak asi to súvisí s tým, že čo všetko už v tom kóde videl. Hej, lebo existujú kam nejaké štatistiky, že Linuxového kódu, že koľkokrát je tam použitý ten slovičko, že fuck, hej. Alebo a rozličné, hej, že záležitosti. To sú také, že vtipné veci. Tak on práve sa vyjadril v tejto súvislosti, že nepoužívame type. Ak to je štruktúra, napíš, že to je štruktúra. Ak to je nejaký unsigned int, napíš, že je to unsigned int. Ja chcem vedieť, že čo to je za typ. Nechcem nikde hľadať, ja chcem tak, jak si to prečítam, vedieť, čo to je. Takže z toho istého dôvodu, kvôli zvýšeniu čitateľnosti, budeme používať, teda nebudeme používať ten typedef, ale budeme používať v tých háčkach, ktoré teda, že píšete, bo budete dostávať v rámci zadaní, tak ten typedef nebude. Takže v tomto prípade explicitne je lepšie ako implicitne. Čiže zeno v Python, hej, toto je zase také, že explicitne je lepšie ako implicitne. Čiže napíšte tam riadne, že čo to je, bez nejakých tých oných. Dobre, takže ja to hneď ruším, túto. A píšem naspäť struct person. Výborne, takže toto by sme mali. Čo? Jasné. Tak, teraz, ďalšia záležitosť. Koľko zabera tá štruktúra v pamäti? No, čo? Koľko? Ešte dáva sa to, že všetko, čo mám v sebe. Osi. No, tak skúsme, hej. Takže sex zabera koľko? 4 hodiny, ja som myslel, že 4 minúty. Takže 1 byte, hej, pamäť. Bol byte sa spravať. AG? 4. Name? 30. A subname? 50. Čiže dokopy to je 5, to je 85 bytov, hej. Ako to zistím tu v tom C-čku? Tak, print off. And the size of is, a teraz, čo to je, on má, LU? Size of struct person. Takže zamakám, person, počkaj, aha, printf nepozná. To je, jak sa mohol stať? Includes the dio.h. Výborne. And the size of is 88. Počkaj, skúsim ešte raz. Počkaj, pozrieme sa do toho kódu. Aha, už viem, prečo to tak vypisuje. Lomitko N tu chýba. Make person. Výborne. Aj to som chcel. Person. A veľkosť je 88. Čo je... O 3 viac. No, a to prečo? Nie. Ešte raz? Ale to má asi sprdne. Lebo čo je strat? To je nič. To je ako keby som napísal, že povedz mi, koľko má typ. Hej, no a otázka je, že ktorý. No. Type name requires a specifier qualifier. Som ti vravel. Ale ty, že nie, nie. No. No, takže 88. Inde je problém. No, tak to vie. Prvá
pracovať s pamäťou. V tomto prípade znamená, že bude sa snažiť ako keby tie bloky pamäte zarovnať tak, aby boli deliteľné číslom 4. Hej, a to je niečo podobné, ako keď ja neviem, že máte CDčko a to CDčko je organizované po stopách. Hej? Lebo viete, akože keby tam stopy neboli, tak si kúpite taký album, že YouTube The Best Of, nájdete Vidor Without You, aj to 7 v poradí. Jak sa dostanete na 7 pesničku v poradí, keď tam nie sú stopy? Čo? No, všetky od začiatku, tak budeš držať, že pretáčam, ja čakáš, že teraz by to už bola byť 7, pustíš aj iba 4, hej, a zase, a štyri netrafíš, že pre, a to ešte nehovoríš o tom, že presne sa vôbec netrafíš, hej, že tam bude niečo pred tým. To je vlastne situácia, keď si boli magnetofónové pásky, tak tie presne takto fungovali. Hej, že to bol vlastne, že jeden kotúč, a tam ste to vedeli iba zapnúť, písali sa buď otáč, otáčim sa písali, keď ste mali jeden počítačové hry. Hej. Takže presne na toto tam je, aby ste sa vedeli veľmi rýchlo dostať na to miesto, na tom nosiči, na ktoré potrebujete. Podobne funguje aj rozdelenie, dajme tomu, že miesta na disku. Vy keď zapíšete súbor, ktorý má vo veľkosti, že 1 byte, tak síce sa opýtate, že a koľko má miesta? 1 byte. Ale na disku on v skutočnosti zožral výrazne viacej. Koľko zožral na disku ten súbor o veľkosti 1 byte? 4 byte? Nie. Závisí od systému, presne tak. A tá jednotka, tá v CD-čkách to bola, že stopa, tu to rovnám, že blok v pamäte, tak na tých diskách to, na tých diskách to je čo? V podstate tiež nejaký blok. Hej. A v závislosti od súborového systému, ja tu mám X4, tak tam je defaultne nastavené koľko? 4 kilobajty. Hej. Čo znamená, že ak uložím súbor, ktorý má veľkosť 1 byte, tak síce ja si vypíšem, že zobrazní, ako tie veľkosti súborov sú, tak mi napíše, že 1 byte. A keď sa budem pýtať, že koľko to zabralo blokov na disku, tak mi povie, že 4 kilobajty. Ale to je taký takže celkový súček tých údajov. Hej, čiže 4 kilobajty. Lebo zase, ide o to, že síce týmto tým pádom, že ak mám nejaké drobné súbory, tak plýtvam miestom. To je, ak sme sa minulý týždeň bavili o tom, že aké tie typy polí sú, hej. Ale na druhej strane je to daň za to, že chcem, aby sa k tým súborom priskočilo, alebo teda, že aby som sa k tým dostal čo najrychlejšie. O tom sa budete rozprávať v zime na operačných systémoch pravdepodobne. Takže podobná záležitosť je aj tu. Snaží sa, aby tie bloky pamäte boli zarovnané, alebo teda, že boli deliteľné veľkosť, teda, že 4. Existuje taký modifikátor tuná, ale teda taký volá sa, že add3boote a volá sa packet, myslím, že. Make person, person a teraz už je tu 85. Hej, čiže vtedy vlastne som mu povedal, že kašli na to a že nezarovnávaj a použi presne, koľko tam je. A teda, že, viete, tak 8 giga, takže šupík z 3 bajky. Hej. Oceníte to, ale teda, začnete tak uvažovať, keď budete robiť, dajme tomu, s tým Arduino. Alebo teda s nejakými mikrokontrolérmi, kde tá množstvo pamäti je veľmi, veľmi, veľmi limitované. Bol som školiť v jednej firme a menší návod a chváli sa hovorí, že ty počúvaj, že minulé sme tu mali taký problém a 2 týždne sme sa trápili s tým, že ako ušetriť 10 bajtov. Viete, 10, čuvic, myslím, že to číslo bolo menšie, ale si už nepamätám. 10 bajtov. A strávili s tým 2 týždne, a to je ešte otázka, že koľko ľudí, hej, 2 týždne to je jedno zadanie, hej, čiže to je vlastne, že 5, to je 10 pracovných dní, 10 krát 8 hodín, to je 80 hodín, a ešte krát koľko ľudí to, sa tomu venovalo. Hľadali, ako ušetriť 10 bajtov. Čiže aj také problémy sú. No, dobre, nás to nebude teda, že fascinovať tejto súvislosti, len teda, že ak sa k tomu dostanete, je dobré o tom vedieť. Hej, že niečo takéto tam existuje. My poďme ďalej. A pozrieme sa na inú záležitosť, čo nás zaujímať bude, a síce, že jak tú štruktúru inicializovať. Ale teda, ako povedať, ako ju naplniť nejakými dátami. A v princípe máme také, že dve možnosti, ktoré sa dajú použiť až pri tej inicializácii. Tá prvá je ako pri normálnych poliach. Hej, že proste ja tu dám, že rovná sa, a poviem, že takto bude, sex je M, AG je 33, Jan, Hraško. Aha, sorry, to je už, toto už to nie je Python. Takže takto, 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 hej. Zamakám, unúse variable Jano, to je v pohode. Čiže toto je jeden prístup.
A druhý prístup, to je taká, že novinka, voči tomu, čo máme. On sa volá Designated Initializer. Ja píšem so štandardom C99. A ja mám možnosť v tomto prípade povedať, že ktoré položky konkrétne budem inicializovať. Nemusím vymenovať všetky, ale proste tie, ktoré inicializovať chcem, tak tie inicializované budú. Ostatné sa ako keby, že by default nastavia na hodnotu 0. V podstate je to možné použiť aj pri poliach, hej, čo je celkom zaujímavé. A tak tu naurobím Jano, tak niekto je, že Jožo. A Joža inicializujem pomocou toho designated čoho? Initializera. Asi takto, hej, že poviem, že name je Jozef. Surname, mocný. Hej. A teraz sex akurát uviedol, že nedovidí. A skončím tu. Hej. Takže zamakám. A je akurát unused, ale úplne je s tým spokojný. Týmto spôsobom viete inicializovať aj polia, čo znamená, že vlastne, ak pole poviete, že má 10 prvkov, ale viete, že akurát inicializujú 4. a 5. index, tak všetky ostatné položky budú nastavené na 0. Hej. No, výborne. Takže máme, hej, čiže inicializované je to pole. A teraz ešte potom je taký, že nie, že tretí spôsob, ale to už je takéto, že štandardný prístup ku tým položkám. Ja to viem potom napísať, že person brúce, takto, hej. A teraz vlastne som len povedal, že v pamäti sa vyhradilo nejaké miesto, ktoré bude reprezentovať tú štruktúru person a mám premenu Bruce, ktorú vám bude na ňu ukazovať. A teraz potrebujem tie položky naplniť, že postupne jednu po druhej. Takže keď chcem pristupovať teda, že Bruce je štruktúra person a chcem pristúpiť ku položke name v tej štruktúre, tak už podľa toho designated initializer, aby som mohol poznať, že pomocou ktorého operátoru viem pristúpiť ku položkám tej štruktúry. Bodka, hej. Takže štruktúra person, bodka a položka name. A túto poviem, že toto bude brúce. Hej. Zamakám. A už ma sprdol. No, pointer, je to array. Hej, tak tam to nefunguje. A kedy to bude fungovať? No, to je kedy? V tom našom prípade. Ageta máme, hej, tak nech má 37. Hej. Tak s týmto by mohol byť spokojný, hej, že toto keď zakomentujem a poviem, že person, tak iba unuse dva variable, takže to je úplne v pohode. No, a ako sa vypasovať s týmto tu? Potrebujem do toho pora napísať reťazec. Čo? Charvizička, štruktúru mám zadefinovanú. Mám pole, jednorozmerné znakov, potrebujem do toho napchať nejaký reťazec. Ako? Ale tam nie je tu všetký operátor, nejaká hviezdička. Není. Nie. Ja som ešte videl, že také, že šípka, ale nesom si... To je iné, aj šípky si. Hej. No, mám pole o veľkosti, neviem, koľko sme tomu dali, 30. A potrebujem do toho poľa dostať reťazec, ktorý sa volá, vo ktorom je napísané, že brúce. Nie. Čak to je. Ja už mám chlievik akože nachystaný. On, ten Bruce name je veľký, že 30, ak si teda dobre pamätám. Potrebujem len do neho dostať Bruce, čo znamená, že prekopírovať položku za položkou. Sice 25 mi zostane voľných, ale to ma až tak nefascinuje. Hej, čiže toto tuná použijem string.h. No a podobné zvyšné záležitosti, hej. Takže tuto vieš, že surname. Aké má surname Bruce? Vajné, hej. A Bruce sex? To je riadny m. Takže zamakám, baví Švíci. No, výborne. Takže toto by sme mali za sebou. A jediná vec, ktorá teraz, akože, takže inicializoval som všetkých troch, a ja by som chcel teraz, dajme tomu, že vypísať, jak vyzerá Jano, Jožo, jak vyzerá Bruce. Takže nejaký taký, že pomocný print, či printf, a teraz poviem, že to je percento s meno, percento s priezvisko, má percento d rokov, malé d, aha, d rokov a je to riadny percento c, výkričník, lomitko n, som chcel ešte,
úvodzovky. Tak, a teraz nech to je, že jano.name, jano.surname, jano.ag a jano.sex. Hej, tak. A dajme tomu, že vlastne toto isté viem spraviť aj s Jožom, takže toto skopírujem a vlastne viem to tu dať, že koľko H2-krát pasnem. Hej, takže tuto to bude akurát na miesto, nie, Jano, daj Jožo, hej, a tuto to bude na miesto Jano, daj Brúce. Tak. A je to, hej. A už by nemal, že kvôli čomu veľmi papulovať, takže zamakám a púšťam person, hej. Takže Jan Hraško má 33 rokov a je to riadny maco, Jozef Mocný má 0 rokov, tam som to onu nedával, hej, tam som nedával age. Som spomínal akurát, že to, čo nie je akože inicializované, tak automaticky akurát nastaví na 0. Hej, čiže má 0 rokov a je to riadny, ten nedovidí. A Bruce Wayne má 37 a je to riadny tiež, hej, maco, dobre. Tak, sedí vec. No, od tohto sa ale teraz odrazím, lebo porušujem tu tzv. Dry princíp. Čo je dry princíp? Jasné, don't repeat yourself. A preventívne ho porušujem trikrát. Čiže teda, že raz som napísal poriadne a dvakrát som ho porušil. Jak to vyriešiť? Funkciou, jasné. Takže toto tu urvem. Prídem dakde do sem, túto pasnem, urobím void, že print person. Akého parametru bude print person? Teda, aký parameter bude mať print person? Jasné, struct person. A lokálne k tomu budem pristúpať ako ku persone, hej? Takže tu na teraz akurát toho Jana premenujem na person. A všade inde už nebudem písať, že printf toto tu, ale napíšem len, že print person a pošlem tam Jana. Mažem print person a pošlem tam Joža. Mažem print person a pošlem tam Brusa. Mažem hotovo. Make person, person, je to tam. Rozumiete, hej? Mocné to je. Dosť to je také, hej. Na prvý pohľad, či prizvíženú, či ako to nazva. Dobre, tak. Ale vrátime sa naspäť k tomu problému, s ktorým sme teda začali. A spomínal som teda, že cieľovka je, potrebujeme vyrobiť nejakú teda tú, ten magický akademický informačný systém nasledujúcej generácie. A teda, že potrebujeme tam 10 000 ľudí nejakým spôsobom teda, že na. Rozumiete? Takže ešte nevieme, ako to nejak, že efektívne nakladať. Takže zatiaľ vieme, ale určite efektívne vytvoriť, že jednorozmerné pole. To jednorozmerné pole, ktoré vytvoríme, bude mať koľko prvkov? Magický akademický informačný systém. 10 000, hej, dobre, snížime to na 10 alebo 3, hej, to a to, že každá to je data báza, ale aké úplne bude každý prvok toho poradu? Tak, strach person. Čiže keby sme chceli pole čísel, tak to bude int, také pole s veľkosťou 10 000. Keby to malo byť, že pole znakov, tak to bude pole charov. Teraz to bude ale pole strach person. Čiže každá jedna položka toho poľa bude vlastne jedna osoba. No, a môžeme to začať teda, že nejakým spôsobom modifikovať. Takže toto zmažem. Všetko. No a začneme nejakými mocnými pokecami. Tá, zadaj, že keď o študentoch, to tých personoch chceš do toho mocného systému magického. Zadaj celé číslo, bratu. OK, scanf, celé čísla cez percento d a uložím to do nejakej premenej size, ktorá je tu. Hej, to by mohlo byť kľudne aj size t, hej, ale tak dobre. Takže načítam a teraz hneď za tým vytvorím create new list of persons. Of size, size. To znie dosť dobre. Takže, struct person list o veľkosti size. Som vytvoril pole. Výborne. Takže pokračujeme. For size t, i sa rovná 0, i je menšie ako size, i plus plus. Začnem to naplňať, hej?
Takže tu sa môžem pýtať, printf, tá, zadaj prvého, no jasné. Percento D človeka. Personu. Personu. OK. A tu začnem načítavať scanf. No a scanf bude teda, že očakávam meno, priezvisko, vek a sex. Tak. A postupne to teda budem pchať čiarka, že list na pozícii I a tam je name. A zase list v tom poli na pozícii I bude surname a list na pozícii I bude age a list na pozícii I bude sex. Až na to, že toto tu je taká tá jednoduchá premena, takže tu tam mám prsán, že chcem adresu a tento jeden znak bude tiež chcieť adresu. Hej? No a vlastne to mám. Hej? A nakoniec môžem spraviť to isté. A vypíšem to všetko po troške na obrazovku, hej. Čiže printf, aha, vlastne nemusím printf, print person. A poviem, že list i. A je to. Hej. Čiže tu som to postupne načítal. Read persons. Print persons. Čiže to je skôr taký ten traverse, hej. Traverse list of persons. Také. Mocné to je. Však ale tam je chyba. Tak. To už je lepšie. Size má aký modifikátor? To je, myslím, že teraz má sprdne, že vôbec nerozumiem tomu. No, som to vedel. Signet long. Teraz AZU, ešte, že tu na poradí, tak dobre. Dobre, takže toto bude, že ZU. Takže make person, výborne, púšťam. Tá zadaj, že keď o študentoch, tá troch študentoch, tá zadaj person, no počka, tak to ešte user experience, dosť taký, že trapný, tak zadaj personu i plus jedna. Make person. Nech to tak logickejšie. Tá keď o študentoch, tá troch, tá Jožo, mocný, má 33, aha, to nie je študent, 23, a je to M. OK. Anča Vesela, je to 21 ročná, Čaja. Dano Hložný, 24 rokov a je M. No, a je to tu. Jožo Mocný, 23, riadny M. Anča Vesela, riadna F. Dano Hložný, riadny M. Dosť dobre to je. No a nechcem sa tu ondiť s tým, tak ja tu mám, kde to tu mám? Tak cplnem, to sa trl list. Mám tu nachystaný taký, že zoznamík jednoduchý, aby som to tu nemusel stále že písať. Hej, aby som tu už mal predpripravené nejaké dáta, takže vlastne teraz viem urobiť to, že person a presmerujem tu celý ten list. A on to tu nás začne potom vo výsledku akože postupne jeden za druhým vypísovať. Čiže vyzerá to celkom dobre, hej, že z tohto pohľadu, že celkom to baví švíci a celkom to asi aj funguje. Môžeme ešte pozrieť sa, že čo na to povie Valgrind, lebo to je nástroj, ktorý dneska letí. A nula errorov. A nič nezostalo vo vnútri, nejaké dve alokácie, dva freeze, ale to je, myslím, že ja som tam nič nepoužil, takže to je nejaká dáň, ja neviem, printf, scanf, hej, si niečo pripravil. Takže vyzerá, že som za vodou. Hej, takže vytvoril som štruktúru, ukázali sme si, jak sa dá inicializovať tá štruktúra, jak sa dá naplňať počas behu, vytvorili sme pole, alebo teda, že zoznam toho štruktúrovaného typu, kde sme napchali nejaké tie osoby, a teraz som to načítal a vypísal. No. Ďalší krok, ktorý si ukážeme, je tzv. Data persistence. Čo je data persistence? Čo? Čo to je? Persistence, po slovensky, jak by sa to dalo preložiť? No, áno, a ešte ale iné slovo? Už som ja zabudol. Aha, ešte iné slovo? Vytrvalosť, dobre. Trvácnosť sa zvykne používať, ale v princípe všetky slova sú celkom dobre synonymá. Čiže trvácnosť tých dát. Totiž to zase akože, keď ráno ti tá spustí majs a odíde domov, tak vypne počítač. Že druhý deň ho spustí, tak bari nejde teraz, že celý zoznam napchať tam že od znova. Že preto tam potom radšej nebudú vypínať tie počítače, lebo 90% dňa nebudú robiť nič iné, iba prepisovať tam ten zoznam, aby mohli s dátami pracovať. Hej?
Takže toto sa bude týkať toho, že vlastne budeme chcieť tie dáta, tak ako ich máme v pamäti, že uložiť niekde do súboru. A zase potom neskôr, keď vypnem a znovu zapnem ten počítač, budem to chcieť znovu teda pracovať s tým, tak budem to chcieť načítať z toho súboru. Hej? Vy ste sa s tým už trošku hrali v zime, tam ste sa viac menej hrali s textovými súbormi, takže celkom takúto už prax máte, že v princípe, aj keby sme na to začali rozmýšľať, tak dojdeme ku tomu, že jedno z takých tých riešení, ktoré vieme použiť, takých tých jednoduchých, je, že vlastne čo riadok, tak to je jedna položka. Hej, čiže na prvom riadku bude meno, na druhom bude priezvisko, potom bude pohlavie, tak krok tam chýba, ale to je jedno. Aj čo budem vedieť, že sú to vždycky trojce riadku. Alebo niečo, čo je také, že viacej sexy, čo sa dá udržiavať v Exceli, hej, tak je, ja neviem, že formát CSV, čo je comma separated values formát, čo znamená, že jeden riadok reprezentuje práve jednu celú položku, pričom mám tej jednu osobu, pričom jednotlivé položky tej osoby sú udelené bodkočiarkou. Takže viem, že tá prvá bude teda, že meno, tá druhá bude, že priezvisko a tá tretia bude, že pohlavie. Hej? Takže to by celkom sedelo. No, ale my sa nebudeme pozerať teda, že na to, že ako to ukladať textovo, lebo s tým ste sa už hrali, teda, že zime, my sa pozrieme práve na to binárne ukladanie tých súborov. Hej? Čiže vlastne, čo by Wikipedia povedal múdre, že binary file je file, that is not a text file. Dosť dobre. Hej? Čiže, aký to je binárny súbor? Čo je textový? Díky. Hej. A čítaš Wikipedii. No a teraz, že po slovensky, čo to znamená? Či, no dobre, tak sa odrazme od toho. Hej. Tak, to je taký, čo nie je textový. Obyčajne tam teda vidíte nezobraziteľné znaky. No, super. A na to, aby sme pracovali s binárnymi súbormi, budeme používať ktoré funkcie? Či si pamätáte náhodou? Čo? Aha, no, dačo, hej, veď ja tiež. Nič? Tak tieto dve. Zatiaľ sa kochajte, alebo si nejaký výsledný. Dosť mocné. Frida je v raj. Frida bude robiť čo? Čítať. Čítať. Frida bude robiť čo? Písať, super, takže začneme práve s tým F-writeom. A prvou vec, ktorú teda, že urobíme, bude, že skúsime zapísať jednu položku toho poda, teda do súboru a pozrieme sa, že jak to teda celé bude vyzerať. Čo sa s tým vlastne bude dať robiť. Takže poďme na to. Ja tu teda, keď to celé všetko prečítam, tak na konci vlastne, že vezmem ten prvý prvok a šupnem ho do súboru. Takže pozriem sa na to, že jak to celé vyzerá, že F-write. A teraz, že prvý on je const void ptr. To je čo? Čo? Nie, to není názov súboru. To je čo? Pointer na? Nie. To je tento tu. Tu je file. Hej, čiže to viem identifikovať, lebo tam je kľúčové slovíčko file. Tak to bude struct. To je, že kde sa v pamäti nachádzajú tie dáta, ktoré chcem uložiť. Kde je začiatok ich. Hej, takže ak teraz hovorím, že vlastne ten začiatok je v list i, tak to bude list i. Dobre, druhá vec, size t, takže to bude čo? Size of čoho? Struct person, hej, alebo ináč povedané, to je vlastne že veľkosť jedného prvku. A teraz tu je potom, že size t a nmemp? Počet čoho? Počet prvkov, jasné, tak koľko prvkov idem ukladať? Nie. Koľko prvkov typu štruktúra person idem ukladať? Nie. Koľko prvkov, aha, sorry, toto tu mám zle, ešte, takto. Koľko prvkov štruktúra person idem ukladať z toho listu z prvej pozície? Však som tým začínal, som hovoril, že jedného uložíme. Jeden. A do akého súboru? Ešte do žiadného. Takže vytvorím rýchlo, fp sa rovná fopen a nech sa to volá, že person.bin a teraz v režime to bude, že write, čak? Write, takto. A keď to celé zbehne, tak fclose. Ten fwrite bude vrácať nejaké číslo. Aké číslo bude vrácať? Hm?
kladné, no hej, to bude aké. A teraz robím write operáciu. Tak to bude? Hej, presne tak, že koľko zapísal dokopy, takže môžem to and the percent of the bytes have been written. Oh, sorry, po slovensky. Hej. A zapísaných bolo percento D bitov. A Kolár chcel dať 25 000, hej, dobre, okej. Okay. Bytes, výborne. Takže hádam tu už nič mi nechýba, make person. Aha, oh, use of, ah, file, však čo som to tam napísal, smarím. File hviezdička, hej. Make person. Passing struts person to parameter of incompatible type. Čo to tu mám zbyť za ony? Čo tam stačí, iba list? No, stačil, hej, dobre. Takže púšťam list, takže keď to celé zbehne a zapísaných bolo 1 bitov. Fúha. No, tak sa pozrieme, čo zapísal vlastne. Person.bin a má veľkosť 88. Čo je 88? Size of struts person. Presne tak. Takže 88 bajtov je na disku. F-Write povedal, že jeden zapísal. Tak to asi nebude, že počet bajtov, ale počet položiek, ktoré zapísal. Čiže ja som povedal, že zapíš jednu položku o veľkosti struts person. Hej, tak jednu zapísal. A teraz, keď sa do toho pozriem, že vim person.bin, tak to vyzerá nejako takto. No, a čo sa viem z toho dočítať? Že čo? No, samé mocné veci. No, toto je binárny formát. Hej, že vlastne ukladám tam aj čitateľné záležitosti, čo je ten John Black. Niekde je teda ten sex, zaháte vlastne asi to prvé, to je to N-ko. A potom je tam niekde ešte aj H. A to bude, no teraz neviem, asi toto XU, hej, na konci. Či kdeže si na konci? End. 1, 2, 3, 4, hej, asi tu by to mohlo byť niekde. Hej, uložené. Čiže toto už normálne neprečítame. Na to potrebujete hexa editor. Čiže toto tu nebude na zaujímavého obsah. S tým sa aj budete hrať v rámci jedného zadania, že trošku sa naučíte rozumieť, alebo teda, že čítať aj binárne súbory. Hej, čo bude teda, že to zadanie budete znášať, hej? Takže máte sa naučiť. Dobre, takže 88. Výborne, takže pozrieme sa teraz ináč. Skúsme uložiť celý zoznam. Jak uložíme celý zoznam? Ako? Čo? Ešte raz, sorry. Tak viem, koľko je tam prvkov. 10. For size t, i sa rovná 0, i je menší ako 10, vlastne mám tu premenej size, hej? A i plus plus. A teraz toto, túto, dajme tomu, že toto ma už nemusí zaujímať. Viem, že to bude zapísať teda, že po jednom. A môžem to ešte nazvať, že to bude, že persons bin, hej? Takže, a čo? Počkaj, teraz nerozumiem. Aha, dobre, tak to si zapamätaj. Čiže teraz to idem zapisovať tak, že vlastne, že kus po kúse. Hej, že vlastne prejdem každú jednu položku, vezmem ju, jej adresu poviem, že odtiaľ toto začne zapisovať a on to zapíše. Takže vyskúšam, make person, person list. Otázka je, aký veľký bude ten persons bin súbor? Koľko? 10x88, takže mal by byť veľký 880 bajtov. A vyzerá, že je. Hej, keď to katnem, tak je jasné, že čo tam bude za výsledok. Čiže uvidím tam nejaké tie záležitosti, ale nebudem úplne všetkému rozumieť. Toto je taký už skrátený, hej, lebo ten kát sa nehodí s tým, že ak niečo nepozná a nevie zobraziť, tak to proste nezobrazí. Hej, ale to je celý ten zoznam. No, výborne. Takže to by celkom šlo. A teraz, ty si kričal nejakú takú, že mocnú záležitosť, že vlastne ja tu nepotrebujem robiť for, že stačí, že ja mu poviem, že tak choď od začiatku,
A poviem mu, že tak veľkosť jedného prvku je size truth person. A počet je koľko? Size. Hej, čo vieme, že 10, ale že to je vlastne size. Takže make person, rozumiem, že person list txt, a pokiaľ je všetko v poriadku, tak persons.bin má 880 bajtov. Chápete, hej? Tento prístup ale možno, že nemusí byť vždycky úplne taký, že najlepší. Hej, lebo vlastne ja som povedal, že ako keby na jeden šup tam hrní všetkých tých 10 položiek. No, že my sa bavili, že nájsť môže mať 10 tisíc položiek. Nejaký databázový systém môže mať 10 miliónov položiek. A teda, že šupnú to takto na jeden, na jeden krát, nie vždycky to môže byť tá správna operácia. Hej? Že to lepšie to dávkovať po menších častiach, aj keď možno, že nie úplne po takých tých, že 88 bajtových. Takže povedať, dajme tomu, že tak naraz šupnem, ja neviem, že dve položky, 5 položiek a postupne to tam akože pchať, hej, na niekoľkokrát. No dobre, takže to som teraz, že saveol. Poďme sa pozrieť na to, ale teraz, že ešte vlastne poznámka ku tomu, že tomuto procesu sa hovorí, že serializácia. Že to, ja som to teraz saveoval, tak ja som vlastne tie dáta serializoval. Čo je vlastne ako keby, že hľadanie, počkajte, ja to mám nejakú definíciu. Nemám to tu? Nemám. Ibaže deserializácia. Proces prekladu údajov objektov do formátu, z ktorého môžeme tento údaj uložiť. Aha, no, dobre. Tak. Serializácia je vlastne, že ukladanie, alebo teda, že spôsob nejakého, že prenosu tých údajov. Lebo serializovať nemusím len do súboru, môžem aj po sieti. No, a teraz poďme opačnú operáciu spraviť a síce skúsme to nahrať celé z toho disku. Čiže máme to uložené, skúsime to teraz odtiaľ vytiahnuť. Takže toto, túto, teraz dajme tomu, že ja to savenem, zakomentujem a na začiatku ja skúsim vytiahnuť práve jednu položku. Hej? Čiže tu robím, že struct person, person obecne a skúsim pomocou tej funkcie fread to vytiahnuť. Čiže fread, prvá záležitosť je, že void ptr, to je, že kde to má byť uložené, hej? Takže v mojom prípade by to má byť teda, že person. Teraz, aký bude veľký ten jeden person? Takže size of struct person. Ďalšia ona je, že koľko prvkov idem ťahať z toho súboru? Hej, čo je? Tak, jeden idem ťahať. A v závere, že z ktorého súboru? No, tak zase len nejaký FP, hej? No dobre, tak fp je file, sa rovná fopen, no a teraz čo, keď dám, že person.bin a poviem, že readujem iba, hej, a teraz keď to strápenie skončí, tak mu poviem, že fclosni to. A tu by som mohol zavolať ešte akurát, že print person person. No a tu to returnem, že nula, hej, že ukončím to tu. Takže taký krátky kód. Dúfam, že nebude, že unreachable. Passing struct person to parameter v incompatible type void. Tak toto tu na čo tam potrebujem dať? Asi zase adresu, že toto to má napchať. Takže tak, hej. A je tam uložený John Black, má 33 rokov a je tu riadný M. Čiže keď katnem person.bin, tak je tu John Black, ktorý má 10 tu napísané 33 rokov a je to riadný M. Hej. Čo by sa stalo? Keby som mu povedal, že nie je z person, ale z person s. A mal to takto napísané. Čo by vytiahne odtiaľ? Bude to fungovať vlastne? Lebo tam je uložených 10 ľudí. Čo? No veď ja neviem, ja sa pýtam. Nemôžem vedieť všetko, ja som len učiteľ. Takže hovorí, že jedného? Hej, aj ty môžeš byť učiteľ. Hej. Keď sa pozriem do tých persons, ja som povedal len vlastne, že otvor súbor, čo znamená, že tu sa nastavil kurzor, túto, hej, na začiatok, a povedal som mu, že lízni z toho súboru jedného persona, hej, čo je vlastne kde potiaľ to, hej, lebo to začína, že Jozefína. No, takže lízol jeden, skončil, vypísal, zabrali sme to, hotovo. No, ja chcem ale načítať všetkých 10. Takže toto ako urobím? Že všetkých 10. No, daký typ? No pravdepodobne tu bude nejaký, že for. Size t, i sa rovná 0, i je menšie ako 10 a i++, hej? Začnem naberať
túto to skončím, tam to zavrem. Čo vlastne, aha, ja tu už viem robiť mocné veci. Vlastne. Toto tu zmizni, zmizni. Toto tu, vlastne to tu zostať môže, zmizni. Toto tu vezmem a miesto toho, tohto skenfu ja vlastne začnem načítavať tých ľudí. Takže toto je to, čo ma tu už netrápi veľmi. Akurát nebudem to vkladať do persony, ale kde to budem dávať? Do toho listu na správne miesto. A teraz rozumiete, čo sa stane, hej? Čiže ja môžem preskočiť vlastne už aj túto záležitosť, lebo viem, že tam je 10 ľudí, čiže ja si tu napomôžem, že int size sa rovná 10. Hej? Čiže otvoril to, už môžem mazať rovno. Otvoril som súbor, nastavil som premenu size, že je veľkosť 10, vytvoril som zoznam personov o veľkosti 10 a začal som to načítavať. Toto môžem zahodiť a potom, keď to teda že úspešne načítam, tak to ešte aj úspešne, čo to urobím? Vypíšem na obrazovku. Hej. Čiže pokiaľ je všetko v poriadku, tak postupne na obrazovke sa zobrazí 10 mien. No, som zvedavý. Učiteľ, v poriadku to je? Dobre sme to urobili. Hej. Mocné. Takže jedna jediná vec, ktorá nám tam ešte trošku kafre, hej, je tá desiatka, čo si spomínal, že dobre by bolo asi, aby sme ju nejakým spôsobom tam zaimplementovali, alebo teda, že niekde ju zahrnuli. Takže ja vlastne tú desiatku viem spraviť súčasťou toho binárneho súboru, že to bude, že prvý údaj, ktorý ja tam vložím, alebo ktorý tam uložím. Takže keď to akože savenem, tak najprv napíšem, že koľko tam je položiek a potom sa tam budú nachádzať tie jednotlivé položky. Lebo keby som ich čítal a čítam ich, ja neviem, že 20, poviem, že prečítaj 20, je ich tam 10, vlastne to môžem spraviť, tak jak to skončí? Poviem, že tuto, že ich je 15. No, hej, mocne to urobil. Hej, no, také dačo. Takže nefunguje to bars. Takže potrebujem spraviť presne tú záležitosť, že jak to prečítaš, tak teraz otvor ten súbor na zápis, toto zapíš, ale ešte predtým zapíš nie list, ale size. Size of to bude, že integer. Veľkosť bude, že... Počkaj, ja, čo to tu píšem? Jeden size. Jeden integer a ulož to do toho fpčka. Čiže otvorím súbor persons by na zápis. Prvý údaj, ktorý tam zapíšem, je to číslo 10. A list size of struts person potom zapíšem celý ten zoznam. Hej? Takže no, tak to som teda, že celkom zvedavý. Učiteľ, dobre to je? Šípim tam jednu zradu. Takže či aj ty? Počkaj, ja to tak trošku zakamuflujem, dám, že persons 2. Hej? Čiže make person. Ach, no s Bohom. Aha, FP, dobre. Konflikt názvov, takže dajme tomu, že toto bude, že FF, hej? Ale nie, tak nech to je file pointer, tak toto tu mu len zruším. Takto. Make person. No, toto som sa bál, že to bude. Zase incompatible type, takže čo mu tam dám? Že také dačo. Dobre, púšťam. Výborne. LSLH, aký dlhý bude persons 2? Nápoveda, či pomôcka, persons má 880. Koľko bude mať persons 2? Prečo? Presne tak. Čiže má o 4 viacej, čiže z tohto pohľadu to vyzerá celkom dobre. A ja tu už momentálne môžem len teda, že dokončiť celé to trápenie, že na začiatku teda prečítam, že persons 2, size bude prvá vec, ktorú urobím, teda urobím, že fread, počkať, takto, delete tu bodku čiarka, ty poď sem, do sizeu, ulož size of integer, prečítame jeden z toho fpčka, hej? Čiže tuto načítam, že koľko je tam teda tých ľudí, vytvorím na základe toho, že zoznám, vypíšem ho a nakoniec to ešte celé savenem, hej? Takže počkaj, kde som to, och, čo som to tu urobil, aha, dobre, ja som spravil, make person, púšťam, je to tam. Púšťam, je to tam. Čiže načíta, zmasakruje to a uloží znova. Načíta, zmasakruje, uloží.
Hej, čiže persons, persons 2, bodka bin je stále 884. Pozriem sa, že čo na to povie Valgrind. Tak Valgrind je úplne v pohode s tým. Hej, 5 lokácií, žiadne chyby, čiže v podstate som závodov. No operáciu, ktorú som teraz urobil, sa volá deserializácia, čiže to je vlastne taký ten, že opačný proces, ako serializácia sama. No a túto niekde skončíme, hej. Čiže to bol taký ten úvod štruktúrovaný výberných typov, čiže ukázali sme si, že čo to je, jak sa to inicializuje, jak sa naplňajú jednotlivé položky, respektíve jak sa k tým pristupuje, jak sa pracuje so súborom, keď chcem teda, že uložiť alebo načítať. A na budúci sa budeme pozerať na to, že OK, mám to v zozname a teraz v tom zozname chcem vyhľadať alebo chcem ho zotriediť. Takže keď to budú strukturálne údajové typy, že jak sa to robí.